Čau. Čaute, čaute. Vás zdravím takto trošička skôr. A Maxík, jak uteká. Ahoj. Tak to nás víta, náš Maximilián. Čaute, decka. Čaute. Štvornohé decka. Ahoj. No a Ježišmaria. No, čakaj. Ja teraz Maxík, no. Ja musím ísť. Dobre, ísť. Dovi. Dobre, však jedem s tebou, ja som tiež na prvky. No, tak už som tu. Čaute, vás zdravím. A čaute. Siedma najčastejšia otázka pri pletení košikov z pedigu je, pýtajú sa ma košikári, košikárky, alebo aj ľudia vlastne, keď vidia moje košiky, keď som niekde na trhu a predvádzam a pridávam tam iný materiál, že ako sa dá kombinovať, s čím sa dá kombinovať vlastne materiál, pedik, alebo s jakým materiálom sa dá pedik kombinovať. A zo začiatku som kombinovala ja osobne, aj na tom mojom prvom kurze, Max, so šenou. To je plochý materiál, je to ten istý materiál ako pedik, len má plochú štruktúru a v podstate môže byť prírodný a môžete si ho aj nafarbiť a vlastne tým pádom si vieš urobiť ten košík taký kombinovaný. Môžeš mať upletené nejakých pár riadkov pedigom. V tom 5-dňovom online kurze zdarma, tak tam pletieš len pedigom. Tam si vieš urobiť síce vzor, ale je len z pedigu. A potom ďalší level pletenia je, že si upletieš 3 riadky pedigu, dáš si, popristrkávaš si pekné pristrčky, potom si opletieš šenou a potom znova pletieš pedigom a potom si urobíš uzavierku. Takže šéna. A potom sú ďalšie opletové materiály, ktoré odporúčam už potom, keď už niekto ide tak postupne, že najprv pedigom, potom šénou, potom si môžeš dať Elhar šnúru, potom si môžeš dať kukuričnú šnúru, keď je dostať, potom si môžeš dať abaku, alebo si môžeš papierovú šnúru dať. Takže keď pleteš košik z pedigu, máš obrovské množstvo variácií, máš obrovské množstvo možností prírodných, farebných, šéna, šnúra. Proste je to ešte aj tá Elhar šnúra býva zelená, červená melírová a hnedá melírová. Takže to sú tak nádherné možnosti, ktoré v podstate sa dajú využiť pri pletení košikov z pedigu, že aj pre začiatočníkov, len potrebujete vedieť, ako s nimi narábať, či ich namáčať, či ich nenamáčať, ak s nimi chcete pracovať proste, aby sa vám nepokazili počas pletenia. Takže je tam obrovská spleť možností. Takže, Ježiš, ja som Katarína Rybiška, naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. Zabudla sa predstaviť, lebo v podstate, jak ste videli, tak som išla manželovi naproti, ak venčil Maxika. A som sa trošička pozabudla. No a vy, ktorí ešte nie ste v našej skupine Pedig a kurzy s Rybiškou, prídite tam, prihláste sa, treba odpovedať na všetky tri otázky a potom vás vieme do skupiny pridať. No a vy všetci, ktorí naozaj to myslíte vážne s pedigom a chcete sa to naučiť, tak si kliknete len na ten 5-dňový online kurz a vstúpite do neho, dáte meno, e-mail a vám automaticky začnú chodiť maily s týmto kurzom. Máte tam potom možnosti rôzne. A ak sa vám deje, lebo píšete mi rôzni z vás mi píšete, že vám neprišiel nejaký kurz alebo nejaký deň vám neprišiel a potom vám prišiel a podobne. Ak ste boli v minulosti v tomto kurze, tak už by vám to nemalo prísť. Už by ste sa tam nemali dostať. Je to tak nastavené. Ak vám príde niečo a niečo nie, tak to je ono.
ale ak ste tam prvýkrát, tak vám idú pekne prvý deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý deň, piatý deň. Potom bonusové srdiečko. Ďakujem za e-maily, že už ste upletli aj to srdiečko a že sa vám kurz páčil. Som veľmi, veľmi sa teším, som veľmi z toho rada. A vy, čo to myslíte vážne, tak vidím, že ste si zakúpili aj balíček u nás v e-shope, aj že ste upletli košik, aj ste mi poslali maily. Aj vy, ktorí ste si zakúpili pedigovú škôlku a myslím si, že vaše Vianoce budú nanajvýš vybavené, tip-top pre všetky zúčastnené strany, že budete všetci veľmi spokojní. Takže to je s dnešnou témou asi tak všetko. Katarína Rybiška, naučím ťa plísť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. E-shop www.rybisosk.sk. No a 5-dňový online kurz zdarma. Máte ho, keď sa prihlásite do našej skupiny Pediga kurzy s Rybiškou. Maximálne ešte môžem zmeniť toto video, príspevok a môžem vám dať link hore. Všetko. Majte sa krásne a do pletenia. Musím si to prehnúť.